Diskusie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Už pred parlamentnými voľbami bolo jasné, že zápas o právny štát bude jednou z hlavných tém, ktoré budeme riešiť aj po voľbách. A v tejto oblasti aj dominovali titulky aj tohto týždňa. K týmto témam viacerým, napríklad k exkluzívnemu materiálu, ktorý priniesol kolega Lukáš Kekelák o zmanipulovanej nahrávke dvoch prokurátorov Úradu špeciálnej prokuratúry, ale aj o vývoji v policajnom zbore a na prokuratúre sa budem rozprávať s mojimi dvoma kolegami. A v debate v redakcii vítam šéfredaktora Martina Hanusa. Ahoj. A redaktora kolegu Lukáša Kekeláka, vítej. Ahoj. Začnem priamo tebou, Lukáš. Ty si priniesol naozaj exkluzívny materiál, ktorý od nás preberali aj viaceré médiá. A týkal sa zaujímavých vecí a informácií, ktoré si ty exkluzívne dostal. Dal si ten taký zaujímavý titulok, že Ficová hra sa skončila. Mnoho ľudí je stratených vo všetkých tých komplikovaných vzťahoch, obvineniach, obžalobách, právnym sporom, ktoré sa vedú. Tak skús teraz tak v stručnosti vysvetliť, že o čo ide, alebo najskôr odpovedať na otázku, prečo sa Ficová hra skončila. Však teraz sa stal štvrtýkrát premiérom, jeho hra sa začala, nie? No, je to trošku komplikované, preto sa to pokúsim trošku uviesť v stručnosti, ale aj s kontextom. Ide o to, že Robert Fico už koncom roka 2020, keď teda začala, keď prebiehala tá prvá základná vlna zatýkaní, čo sa týka teda vyšetrovania policajného zboru, rôznych nominácií z čias vlády Roberta Fica a teda teda nielen nominácií, ale rôznych teda funkcionárov aj teda policajného zbore. Hovoríme o roku 2020, koncom roka 2020 už teda boli vo väzbe ľudia ako Tibor Gašpár, prípadne bývalý teda ďalší šéf policajného zboru Milan Lučanský. No a teda v tomto období zatkli v akcii Judáš aj teda ex-policajta, teda v danom čase ešte policajta Národnej kriminálnej agentúry Mariana Kočerku. A ten prípad je teraz zaujímavý v tom smysle, pretože tohto sa chopil Robert Fico asi ako prvého, tak teda povedzme pompeznejšie, kedy teda uviedol svoju tlačovú konferenciu, myslím, že to bol teda 4. december 2020, na konferencii stal spolu s Erikom Kaliňákom a súčasným ministrom financií pánom Ladislavom Kamenickým. A teda v pozadí boli teda gestapácké kabáty, alebo teda veľké kožené kabáty, ktoré teda Robert Fico posielal prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry, Ondrovi Repovi a Michalovi Šurekovi. Tá pointa bola v tom, že títo prokurátori sa mali teda 7. novembra stretnúť s ex-policajtom Kučerkom, teda ešte v danom čase stále policajtom Kučerkom a teda... On si ich tajne nahral? Áno, to sme sa teda dozvedeli neskôr, ale teda v roku 2020 sa ešte opravilo tvrdenia pani Kučerkovej, Kataríny Kučerkovej, v danom čase prokuratúrky Krajskej prokuratúry Bratislava, ktorá teda spísala, povedzme, podnet, podnet v podstate na generálnu prokuratúru, že vlastne títo dvaja prokuratúry tlačili na jej manžela, aby sa teda priznal k trestnej činnosti a teda vyhrážali sa mu, že ak to teda nespraví, tak teraz skončí vo väzení a teda spomínal tam mnohé iné súvislosti ešte spojené s Ladislavom Akom a teda... Že používali neprípustné metódy pri tom, ako na ňo vytvárali nátlak, aby vypovedal. Áno. Dôležitá otázka je asi, že z akého trestného činu bol podozrivý v danej chvíli pán Kučerka? O čo tam išlo? V danom čase... Prečo bol vyšetrovaný? V danom čase išlo teda o kauzu Judáš, ktorá sa teda týkala aj iných nominantov, ale teda nešlo tak veľmi o to, teraz z čoho bol obvinený, ale o to, akým spôsobom v zásade Robert Fico narábal teraz s týmto obvinením a teda následne z jeho zatím do väzby a teda použil to ako teda spôsob, ktorým teraz pochybňoval vyšetrovanie teda týchto funkcionárov teda práve za vlády Igora Matoviča v danom čase a teda ministra Mikulca. Ako s tým súvisí zmanipulovaná nahrávka? Kedy sa ona objavila? V akej forme? Táto zmanipulovaná nahrávka sa objavila až teda koncom septembra 2022, kedy ju teda opäť na tlačovej konferencii pustil Robert Fico, už teda po boku s Erikom Kaliňákom, možno tam bol aj on, to si teraz nespomínam, ale už tam bol Robert Kaliňák.
kedy už teraz zaznievali nie slova o gestapáckých metodách, ale teda už o teroristickej skupine, prípadne zločineckých sadistoch. Teda takéto komentáre išli teda na adresu pána Šúreka z Repom. Ale k tomu treba povedať, že išlo obdobie, kedy pán Kučerka opäť povedal, že totiž to bola tam pasáž, kedy sa Kučerka teda najprv odmietol spolupracovať s políciou a následne v roku 2021, bol to maj 2021, sa rozhodol, že teda začne spolupracovať s políciou a začal sa priznávať k rôznej trestnej činnosti, začal teda v podstate doznávať sa k rôznym trestným činom, ale teda rovnako ako keby svedčiť o ľuďoch, ako napríklad Bernard Slobodník, prípadne teda Ladislav Mako, lebo to boli vlastne tie dva prípady, ktorých bol teda obvinený. To boli korupčné kauzy. Boli to korupčné kauzy, ktoré sa týkali teda či už vratiek DPH, alebo teda naftárov. A tam teda treba spomenúť, že v tomto prípade bol zapojený aj podpredseda, súčasný podpredseda parlamentu, pán Žiga, so svojím synovcom Štefanom Žigom, s ktorým sa mal teda pán Kučerka aj teraz Bernardom Slobodníkom a Norbertom Bodorom stretnúť v hoteli Aston, kde mali teda riešiť prípad, aby teda expolícia... Rozumiem. Pán Kučerka začal vypovedať ku viacerým veciam, veľmi citlivým. Ako sa v celom tomto ocitla tá nahrávka, o ktorej bol hlavne ten tvoj text? No, nahrávka údajne teda, alebo dá sa predpokladať, že vznikla už teda v novembri 2020. Táto nahrávka však teda vyšla až na svetlo sveta v septembri 2022. Teda použil Robert Fico a teda táto nahrávka zrejme vznikla na stretnutí, ktoré malo prebehnúť na špeciálnej prokuratúre, alebo teda v priestoru úradu špeciálnej prokuratúry v Pezinku, kde sa teda Kučerka, teda pán policajt Kučerka stretol teraz s prokurátormi Šurekom a Repom. No a táto vlastne nahrávka mala dosvedčovať to, že teda tézu, ktorú teda od roku 2020 povedzme, že prezentoval súčasný premiér Robert Fico. To, čo pán Fico prezentoval pri gestapáckych kamarátoch, používajú áno. Pri nátlaku áno. Na podozrivých nepriateľné metódy. Presne tak. To, dobre, toto bolo odprezentované v médiách na Ficovej tlačovke. A čo sa ukázalo teraz? No, v jednoduchosti možno povedať, že vyšli najavo dôkazy, že teda táto nahrávka bola zmanipulovaná. Totiž to stretnutie údajne aj podľa prokurátorov. Tá samozrejme interpretácia sa líši od toho, kto to stretnutie opisuje, ale teda podľa prokurátorov to stretnutie malo mať povedzme pol hodinu. Kým teraz z toho stretnutia vzýšla nahrávka, alebo teda bola zverejnená nahrávka, ktorá teda bola aj medializovaná a mala slúžiť práve na túto diskreditáciu týchto prokurátorov, v rozmedzi minút a 55 sekúnd, teda povedzme do 2 minút. No a teda myslím, že bol to koncom októbra, potvrdil to teda prokurátor Repa pre denník Postoj, že práve táto nahrávka bola teda zmanipulovaná, dosvedčuje to teda stanovisko kriminalistického expertizného ústavu policajného prezídia v Bratislave, ktoré teda, môžem to aj zacitovať v podstate, v závere svojho stanoviska uvádza, teda takto to ocitoval aj pán Repa, že dostupnými metodami a prostriedkami boli zistené znaky charakterizujúce manipuláciu s nahrávkou. To teda znamená, že tá nahrávka bola teda, tie vety, ktoré ešte zazneli v tej nahrávke, mali byť nejakým spôsobom upravované, teda nejakým dostupným softverom, mali tam byť nejaké sekané sekvencie v rôznych časových úsekoch a teda aj tá teda dvojminútová nahrávka, ktorá bola teda zjavne vystrihnutá mimo kontextu toho, čo sa tam dialo, teda pretože ani prokuratúry ako keby nespochybňujú to, že sa stretli, ale teda tvrdia, že tá nahrávka nebola vlastne zverejnená v celistvosti a nejakým spôsobom bola použitá účelovo. A teda toto stanovisko ukazuje, že bola teda zjavne manipulovaná. Preto sa Ficová hra skončila, pretože operoval s materiálom, ktorý bol účelovo zostrihaný tak, aby to dávalo zmysel pre jeho politický boj. To je tá pointa. Ako sa v celom tomto, to je možno jedna z posledných otázok k tomu, k celkom komplikovanej veci. Ako sa do tohto celého dostalo meno Vladimíra Pčolinského? A čo má Vladimír Pčolinský, bývalý šéf Slovenskej informačnej služby, dnes už aj obžalovaný, ak sa nemýlim, čo má spoločné s nejakou zmanipulovanou nahrávkou policajta Kučerku? Je to zaujímavá súvislosť, pretože Vladimír Pčolinský, ako teda ešte šéf Slovenskej informačnej služby, už v roku 2022 pre Aktuality povedal, že vlastne po stretnutí medzi prokurátormi Šurekom a Repom, teraz spolu s pánom Kučerkom, sa stretol, hneď teda potom stretnutí ich v Pezinku, sa stretol spolu s nimi zjavne
asi niekde na Slovenskej informačnej službe, nie je podstatné v danej chvíli miesto, ale teda práve on mal byť možno jeden z prvých, ktorému pán Kučerka mal povedať, že bol teda týmito prokurátormi zastrašovaný. Pán Kučerka s pánom Čolinským mali nejaký vzťah? Pán Čolinský tiež potvrdil, že vlastne už od leta 2020 s pánom Kučerkom komunikoval o tom, že by mal byť vlastne posilou jeho vlastne informačnej služby, ktoré bol teda v danom čase pán Čolinský šéfom. No a teda tento rok v lete v rámci akcie Rozuzlenie prvý námestník pána Čolinského, Boris Beňa, vypovedal na úrade špeciálnej prokuratúry, ale teda mal o tom vypovedať už predtým v marci na generálnej prokuratúre, o tom, že práve Kučerka sa na týchto stretnutiach ešte pred stretnutím s prokurátormi Repom a Šurekom mal údajne radiť, aby teda pán Čolinský mu mal radiť, aby si teda týchto prokurátorov nahral, a teda to ako by ich vylákal na stretnutie, a teda dotlačil ich do nejakej diskusie, ktorá by mohla následne byť použitá na nejakú ich kompromitáciu. Že to podozrenie je, že vtedajší šéf tajnej služby chcel skompromitovať prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry. Neviem, či by som mal povedať, že chcel, lebo stále je to výpoveď pána Beňu, ale teda pán Beňa tvrdí, že ho teda pána Kučerku nabádal. Z tohto je pán Čolinský v súčasnej dobe aj obvinený, nie? Áno, už je teda obvinený, už je teda krajská prokuratúra Košice, ktorá teda dozoruje prípad tejto zmanipulovanej nahrávky, obvinila nielen teda pána Kučerku, ale aj teda pána Čolinského, že asi teda na základe týchto výpovedí, že teda bol účastníkom tohto trestného činu. Martin, keď si počul o tejto kauze, keď Lukáš o tom napísal, diskutovali si o tom spolu, zmenilo to nejak tvoj pohľad, keď ideme hlbšie už do toho kontextu, niekoľko rokov sledujeme tieto súboje v týchto bezpečnostných zložkách, zmenilo to nejakým spôsobom tvoj pohľad na to, čo sa tam dialo, alebo to len je ďalšia kúsok skladačky do celej tej mozaiky toho, čo sa tam dialo, čo si už doteraz vedel, alebo lepšie položená otázka možno je, že v čom je dôležité toto zistenie, ktoré sme priniesli? Ono už nie je dôležité ani tak z toho právneho hľadiska, lebo pán Kučerka bol v júli alebo v lete tohto roku odsúdený. Už právoplatne odsúdený na 10,5 roka. Najvyššieho súdu. Napriek tomu, že tuším na súde podal inú výpoveď ako predtým vo vyšetrovaní. A kde sa súd, veď my sme mali v anonymizovanej podobe, sme cez infožiadosť požiadali o preposlanie tohto rozhodnutia najvyššieho súdu. A tam sa najvyšší súd, myslím, celkom podrobne vysporiadal aj s tými námietkami obhajoby, že Kučerka mal byť cez neviem koľko x operatívcov, vyšetrovateľov, prokurátorov, špeciálnej prokuratúry manipulovaný alebo dovydieraný k rôznym výpovediam. Oni naozaj poobviňovali všetkých možných ľudí. A ono je to v podstate, to poznám aj z iných prípadov, že to je vlastne také normálne, dá sa povedať, správanie istého typu páchateľov, že najskôr sa povedzme pod nejakým šokom, že boli zatknutí, priznajú, neskôr si to rozmyslia, začnú hovoriť o tom, že boli k tomu donútení, potom sa opäť začínajú priznávať, potom zase zmenia výpoveď a zase prejdú k tomu, že boli k tomu všetkému donútení. A vlastne toto je presne aj tá schéma Kučerkovho správania počas toho jedného roka. Takže z tohto pohľadu my sme to už právne to už bolo rozhodnuté. Na tom tento článok už nemá čo zmeniť. Čo bolo na tom dôležité, na tých Lukášových zisteniach, je ten taký morálno-mediálny obraz toho celého, lebo stále sme nevedeli, ako to bolo s tou nahrávkou. A tá nahrávka, keď sme si vypočuli, nepôsobilo to celkom dobre, ani ten prepis. Nevedeli sme to samozrejme vyhodnotiť. Určite sme na to ani vtedy neskákali, lebo tým, že tá nahrávka, oni ju odmietali celú poslať, to bol naozaj dvojminútový úsek, ako povedal Lukáš, nejakého 20-30 minútového rozhovoru, tak bolo dôvodné podozrenie, že tá nahrávka bola nejak upravená. A teraz máme faktické potvrdenie toho na základe posudku toho kriminalistického expertizného ústavu. A vlastne to ukazuje, že aj tá obhajoba Roberta Fica, lebo v podstate toto bol taký dosť symbolický spúšťač toho celého. Ten Kučerka to bol vlastne na začiatku. To boli naozaj tie prvé tlačovky koncom roka 2020, kde Fico začal rozohráva túto hru o tom, ako sú manipulovaní rôzni zatýkaní ľudia, budúci kajúcnici, k tomu, aby vypovedali proti jeho ére, proti ľuďom jeho éry. Týmto sa to vlastne symbolicky začalo a potom to pokračovalo na rôznych mnohých... Pointa je, že teraz prípadov. Sa ukázalo, že zbranie, ktoré Fico používal na tých svojich tlačovkách, neboli
korektné, neboli férové, lebo použil zmanipulovanú nahrávku z tohto prípadu minimálne. To sme tušili aj predtým, aj v prípade Kučerku, a teraz to máme v podstate potvrdené cez ten posudok. Myslíš, že to bude mať nejaké politické konsekvencie? Fico sa stal premiérom, má väčšinu v parlamente? Asi nie. Myslím si, že pre jeho voličov alebo to nebude teraz nič znamenať. Že jeho hra sa skončila síce s týmto konkrétnym materiálom, ale v zásade dosiahol to, čo chcel. Politická hra sa začína práve v tejto chvíli. Pre nás ako novinárov, ktorých ambíciou má byť, že spoznať pravdu, dopátrať sa k pravdy, tak je to nejaký spôsob zadosťučinenia, že tie veci, o ktorých sme písali, a niekedy sme tiež trošku tápali hmle a museli sme si typovať podľa toho, kto má akú povesť z tých ľudí, tak tá naša intuícia, ktorú sme v tomto mali, tak sa vlastne potvrdzuje aj týmto posudkom. Ja by som spomenul ešte dva momenty, lebo tam je teraz zaujímavé. Robert Fico túto tlačovú konferenciu namieril z veľkej časti, teda aj inak teda deň potom, ako bol zvolený generálny prokurátor Maroš Žilinka, bola to tlačová konferencia, on namieril proti Ladislavovi Makovi, lebo to bol vlastne prvý človek, ktorý je známy dnes ako kajúcník, v danom čase teda jeden z tých prvých významných funkcionárov z obdobia teda Ficového vládnutia, teda Ficovej vlády, teda Smeru SNS a Mostu Hit, ktorý teda v podstate bol prvým spolupracujúcim obvineným a začal teda nejakým spôsobom svedčiť proti viacerým ľuďom, a teda hlavne z toho policajného prostredia. A možno by som spomenul ešte druhý moment, a to teda hovorili sme tu o pánovi Pčolinskom, a ten teda je dôležitou rolou v tomto príbehu, pretože bol teda šéfom Slovenskej informačnej služby, a on dnes teda tvrdí, že teda tá výpoveď ďalšieho spolupracujúceho obvineného, pána Beňu, je účelová. Jeho bývalého blízkeho človeka, teda neviem, nakoľko kamaráta. Ďalšieho kajúcnika v tejto chvíli. Ďalšieho kajúcnika je teda účelová. Napriek tomu, že tvrdí, že povedal to takým zvláštnym spôsobom, ale teda keď som s ním telefonoval a teda oslovil ho v tejto veci, tak povedal, že už po tom stretnutí s pánom Kučerkom, teda Kučerku s prokurátormi, keď teda za ním prišiel a teda bol zaslzený a údajne podľa jeho slov vylaknutý, že teda sa mu vyhrážajú, tak mu naznačil. Teda nepotvrdil to, čo hovorí pán Beňa, teda, že ho naviedol, aby si ich teda nahral a doviedol teda tú komunikáciu do nejakého bodu, aby to teda bolo pre nich kompromitujúce, ale teda, že mu pán Kučerka naznačil, že preč, ako oni nevedia, že ich mám nahratých, že ich to náhodou nemôžem použiť proti ním. A teda pán Čulinský tiež teda mne osobne povedal, že on má tú nahrávku k dispozíciu už od začiatku roka 2022, kedy teda údajne o nej vypovedal. Hoci teda Robert Fico ju zverejnil až v septembri 2022. Takže už predtým pán Čolinský o tej nahrávke vedel. Dalo by sa o tom ešte dlho diskutovať. Určite. O podrobnostiach toho, aký záujem mal Vladimír Pčolinský, ak teda to naozaj bolo tak, z čoho ho vinia. Aký záujem mal na tom, aby diskreditoval úradu špeciálnej prokuratúry, ale na to teraz nemáme priestor. Keď si hovoril o tom, že ako často obvinení ľudia postupne media svoju výpoveď, tak tam vždy aj z legitímnych dôvodov hrá svoju rolu aj advokát, alebo advokáti, ktorí sú v tom prípade zainteresovaní. A zaujímavosťou je, že advokát Mariana Kučerku teraz získal celkom zaujímavú pozíciu v justícii. Áno, stal sa členom súdnej rady. Ide o pána Martina Bezáka, ktorý bol teda po zmene vlády nominovaný teda v trojici kandidátov. Teda jeden z troch nominantov vlády. Tak, správne. Áno, a taká rýchla otázka pre teba, Martin, že keď vidíš tie zmeny, ktoré sa dejú v tomto justičnom orgáne, sú tam diskusie o tom, či vymení šéfa súdnej rady Jána Mazáka, vláda tam nominovala konkrétnych ľudí, medzi nimi aj tohto advokáta. Ako to hodnotíš, tie zmeny? Je to, ak to veľmi zjednodušene novinársky poviem, že návrat starých čias do tohto orgánu? No v prvom rade je úplne legitímne, ak sa nová vláda snaží presadiť aj v takých orgánoch, ako je súdna rada, ľudí, o ktorých si ona sama myslí, že sú tí najlepší zástupcovia. Tým, že Igor Matovič, alebo teda bývalá vláda v minulosti menila ten zákon, ktorý už umožňuje odvolávať aj bezdôvodne členov súdnej rady podľa tej novej úpravy, pretože tá bývalá vláda chcela tých ľudí povymieňať samozrejme z tej predošlej éry, tak je logické, že tieto nástroje chce využiť aj tá nová vláda. To, v čom my máme novinári dávať pozor, aby tí noví ľudia, ktorí prichádzajú do súdnej rady, boli hodnoverní, boli dôveryhodní, pretože pre justíciu nie je žiadna mena dôležitejšia než dôveryhodnosť. A čo ti hovorí tie mená, keď vidíš? Práve pri pánovi, niektoré sú trochu neznáme, ale práve pri pánovi Bezákovi, ktorého sme predtým, ešte spred prípadu Kučerka, my sme nepoznali z nejakých iných kauz,
nám trochu zasvietili kontrolky, aj keď sme cez to súdne rozhodnutie vnímali ten spôsob jeho obhajoby, lebo nám tu vznikol taká kasta obhajcov, ako je aj tuto spomínaný pán Bezák, aj pán Para, ktorý vystupoval opakovane na tlačovkách Smeru. Bývalý súdca Lindner. Ako by člena Smeru. Presne tak, pán Lindner, ktorý nielenže hája nejakú obhajobnú líniu svojich klientov. Štandardná advokátska práca. To je povinnosťou klientov a je to veľký výdobytok právneho štátu, že advokáti môžu slobodne proste hájiť akýchkoľvek zločincov z čohokoľvek obviňovaných alebo obžalovaných. Problém je, že títo advokáti častokrát hrajú s nimi rôzne mediálne hry, ktoré sú už na hrane zákona. A toto je prípad Martina Bezáka, máš taký pocit? Takto sa nám to javilo, Lukáš by možno vedel k tomu povedať viac, že aj Martin Bezák hral spolu s pánom Kučerkom, lebo ono je to tak, že advokát nemá povinnosť čokoľvek robiť, o čo požiada klient. Oni sa majú hlavne dohodnúť na spoločnej obhajobnej stratégii, ktorá by mala viesť k úspechu, ale ak súčasťou tej obhajobnej stratégie je povedzme páchanie ďalších trestných činov alebo zosmiešňovanie súdu, tak to už je morálny problém aj pri pohľade na toho samotného advokáta. Takže tvoja obava je, že vláda odmenila človeka, zo svojou nomináciou do súdnej rady odmenila človeka, ktorý pomáhal v kauzách, na ktorých mali záujem, aby šli tým smerom, ktorým chceli. Áno, títo obhajcovia sa už stali súčasťou nejakého klanu, kde už ani nie je vidno, že či sú to obhajcovia, alebo už to nie je niečo viac. Ten vývoj súdnej rady ale bude závisieť od ďalších nominácií, ktoré ešte čakáme. Národná rada tam má troch svojich nominantov, to bude dôležité, koho tam presadí nové zloženie Národnej rady a tak ďalej, ak sa nemýlim. No otázka je, či ich môže presadiť na základe súčasnej platnej úpravy, lebo oni boli zvolení ešte na základe bývalej bývalej úpravy právnej, ktorá neumožňovala len tak odvolať. Takže ak Národná rada aj pristúpi k odvolaniu členov súdnej rady ako pán Mazák, tak asi vznikne nejaký spor na ústavnom súde a ústavný súd sa bude musieť s tým vysporiadať. Takže to bude ešte trochu komplikované. To ešte bude téma. Ja možno pánu dodám, Bezákovi chceš povedať pár slov? Možno iba dodám, že pán Bezák je teda momentálne jeden zo šestice iniciátorov odvolania pána Mazáka, teda šéfa. Dáva to zmysel v kontexte toho, o čom sme sa rozprávali. Poďme ďalej, páni. Veľmi zaujímavá vec tohto týždňa bolo rozhodnutie generálneho prokurátora Maroša Žilinku, ktorý presunul vyšetrovanie kauzy Čurilovcov, tej skupiny vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu, do Trnavy. Bratislavská krajská prokuratúra dlho dozorovala tento prípad bez toho, aby sa kamkoľvek pohol. Medzi tým, tuším, že krajský súd v Bratislave konštatoval, že to trestné stíhanie je bezdôvodné. A zaujímavé je, že sa k tomuto kroku odhodlal Maroš Žilinka, kde sa teda nečakalo v časti verejnosti, možno aj medzi nami novinármi, ja teda určite som nečakal, že Maroš Žilinka niečo také spraví, skôr sa čakalo, že mu vyhovuje, že sa toto celé tak ťahá, že stále nie sú očistení od podozrení, ktoré sú im kladené. Martin, ako hodnotíš tento krok? Je to dôkaz pre tých ľudí, ktorí hovoria, že Maroš Žilinka po celý čas vo svojej funkcii nepodlieha žiadnym tlakom a riadi sa striktne zákonom? No, počkáme si na ďalší vývoj. Nechcem to nejak veľmi preskakovať. Ja mám ale istú obavu. Ten krok generál prokurátor vyzerá byť formálne v poriadku, že zasiahol tak, ako zasiahol. Trochu vyvoláva otáznik, že prečo tak nezasiahol už v minulosti, keďže námietky zo strany advokátov proti tomu vyšetrovaniu zo strany krajského prokurátora a tí vyšetrovateľov, tie námietky zo závislosti tam boli aj predtým, on ich vlastne teraz ex post po veľmi dlhej dobe uznal. Moja obava je v tom, že či to nie je náhodou tak trochu krok, ktorý má to celé trestné stíhanie a ten prípad len pretĺžiť a natiahnuť. Ja poviem príklad z minulosti. Jeden príklad, ktorý som sám riešil novinársky, a to je kauza Hedvigy Malinovej, ktorá bola prepadnutá, alebo teda podľa vtedajšieho obvinenia samozbytá v auguste 2006, ak sa nemýlim. A my novinári sme sa tomu začali venovať. Niekedy na jar 2007 sme priniesli veľké články, aj konkrétne my s Jožom Majchákom v týždni, ktoré ukázali početné zlyhania vyšetrovateľov. A o niekoľko mesiacov na to reagoval Dobroslav Trnka tým, že odobral ten prípad vtedajšiemu vyšetrovateľovi aj prokurátorovi v Nitre a
preradil ho teda, myslím, že si ho vtedy prisvojila generálna prokuratúra. A to sa dalo hodnotiť vtedy ako veľmi pozitívny krok, že polícia, teda že generálna prokuratúra zareagovala všetky možné námietky. Sú nespokojní s doterajším vyšetrovaním, dáme to niekomu lepšiemu. Chce to začať na novo vyšetrovať. No a stalo sa potom to, že generálna prokuratúra to dala vypracovať posudok pánovi profesorovi Labašovi, čo bol potom ešte väčší škandál, než boli všetky tie škandály dovtedy. A v podstate sa to ťahalo, naťahovalo ako žuvačka, až kým potom o 4-5 rokov vtedy prvý námestník, pán Šufliarsky, to opäť preradil na nejakú inú zložku. A keď sa tak človek pozrel potom v tom časovom slede spätne, tak to bolo jasné, že oni nevedeli, čo s tým majú urobiť, nevedeli to preukázať, to, z čoho obvinili Hedvigu Malinovú na začiatku. Bolo to veľmi nepríjemné pre samotného Roberta Fica, Roberta Kaliňáka, pre celý Smer. A preto to vlastne naťahovali až do bodu, kým... Záleží bol politicky nepriateľné ju oslobodiť, že si povedzení. Až do bodu, posúvali... kým Hedviga Malinová sa neprestiahla do Maďarska. Ako to súvisí s týmto prípadom? Že už bolo, že z hľadiska verejnej mienky, verejnosti nepriateľné, že to, neviem, dva roky či koľko rieši krajská prokuratúra v Bratislave, tak možno... Ak to... Ja mám tú obavu, či to náhodou nie je tak, že my po tých dvoch rokoch vlastne nevieme presne, z čoho sú oni obvinení. Teda niečo je napísané na papieri, ale ani do médií, ani nikam neunikli nejaké hodnoverné dôkazy o tom, že by Čurilovci sa dopúšťali trestnej činnosti. To podozrenie je, že manipulovali svedkov a tak ďalej. No ale nemáme žiadne mafie. Konkrétne dôkazy. Boli tam tiež nejaké nahrávky, ktoré boli zostrihané. Boli tam nahrávky, ktoré boli zle zostrihané, zle prepísané. To tiež vynechané slova, dôležité. Ako, áno, vynechané dôležité slova. Takže toto sa celé nejak rozbilo. Áno, oni potom tam nejaké trestné skutky mali rekvalifikovať, ale ja vlastne po dvoch rokoch stále neviem, a to sme ľudia, ktorí sa o to zaujímame, ja stále neviem, čo je to konkrétne obvinenie, čo je ten konkrétny dôkaz proti ním, že mali manipulovať vyšetrenia. Ja mám takú obavu, či toto všetko neslúži k tomu, aby sa to na ďalšie, viete, to je že prepísaných, ja neviem, tisíce strán, ktorý si teraz ten nový vyšetrovateľ a nový prokurátor budú musieť naštudovávať ďalší rok, dva, tri. A či to neslúži celá k tomu, aby tí Čurilovci raz boli, tak ako som povedal, Hedviga Malinová bola vyštvaná v podstate zo Slovenska. Takže ty vôbec tento krok Maroša Žilinku nečítaš optimisticky? Čítam to s istou skepsou aj vďaka skúsenostiam z minulosti. Dobre, páni, úplne posledná vec. A tá sa týka už priamo nového ministra vnútra, Matúša Šutaja Eštoka, ktorý teda robí titulky v médiách už niekoľko dní a možno aj týždňov, 2-3 týždne. Aj svojimi takým veľmi ráznym prístupom a veľmi tvrdým spôsobom, akým sa rozhoduje presadiť svojich ľudí a svoju predstavu o tom, ako majú orgány presadzovania práva, ktoré má v kompetencii vyzerať, hlavný policajný zbor. A potom všetkom negatívnom, čo urobil, porušil zákon, už to dva súdy konštatovali, dvoch konkrétnych prípadov policajtov, Čurilovcov, dvoch z Čurilovcov, sa rozhodol vymenovať nového policajného prezidenta. Myslím, že stále dočasne, že ešte neprešiel s celou tú formálnou procedúrou, ktorým je verejnosti celkom neznáme meno. Doterajší, tuším, náčelník mestskej polície v Bratislavskom starom meste, pán Lubomír Solák. Dobre som povedal to meno? Správne. Bývalý člen Links komanda, to je to isté, kde bol pán Hamran. A pre mnohých ľudí to bolo veľmi príjemné prekvapenie, že tohto človeka poznajú okrem jednej starej kauzy, ktorá možno nie je taká zásadná. Ho poznajú ako seriózneho človeka, ktorý je profesionál, s ktorým sa dá dohodnúť, ktorému ide o dobro. Tak to je moja posledná otázka. Asi hlavne pre teba, Martin. Že ako čítaš túto konkrétnu nomináciu? Aj teba prekvapila? No, mňa ani... Nie, že prekvapila, neprekvapila. Ja na začiatku som nevedel, kto to je. To meno som nepoznal. Ja som sa pýtal iných ľudí, tí ho tiež nepoznali. Vlastne až potom, však Lukáš môže povedať, sa rozprával vlastne ešte znedávno, dá sa povedať, de facto ministrom vnútra, pánom Kráľovičom. Martinom Kráľovičom, štátnym tajomníkom ministerstva. Však môžeš povedať, že čo ti ho... Vlády. Áno, on, teda vlastne, on ho osobne pozná, keďže tiež... On ho osobne pozná, keďže je v pozícii nočného primátora, nočný primátor. Teda bezpečnostného poradu pre pána primátora Bratislavy Matúša Vala. No a teda jeho referencia na neho, s ktorým sa teda pozná 3 roky, teda na pána Suláka, bola teda, povedzme, veľmi pozitívna. On teda dokonca použil, že to je super nominácia. Teda takéto slovné spojenie, hovorí, že je to čestný, schopný človek, ktorý je nekonfliktný a teda tiež povedal, že mu drží palce, aby teda takým ostal naďalej, že je to teda naozaj charakterný človek, ktorý je ľudský, ktorý,
ktorý teda dokáže policajný zbor prezentovať, že ho dokonca posielali na, na schôdky, ktoré boli teda pre nich náročné, dokázal ich ustať a hlavne teda naozaj ho vnímal ako teda človeka, ktorý citujem, nie je zákerný. Takže... Hovoril niečo o tom, že o motivácii pán Slováka rozhodnúť sa prijať túto ponuku? Či o tom nevie pán Kralovič? Neviem, nakoľko mal s ním teda možnosť sa už porozprávať, v čase teda ešte neboli v kontakte. Teda, že prečo teda? Ale tá zásadná otázka stojí asi takto, že mýlime sa my v novom ministrovi vnútra, že berieme ho príliš prísne podľa, aj podľa tých jeho doterajších rozhodnutí, alebo sa mýlime, možno pán Kralovič sa mýli vo svojej mienke, aké dobre poznáť, ako tvrdí o pánovi Solákovi. Ako to ty vnímaš? Nemyslím si, že pán Kralovica mýli vo svojej mienke v hodnotení pána Soláka, lebo som zachytil, že aj iní policajti, to bolo anonymné vyjadrenia, ktorí v minulosti pracovali s ním, tak ho hodnotia tiež pozitívne. To, čo vieme bezpečne, je, že pán Solák nebol vôbec voľba číslo 1 pána Šutaja Eštoka. Napriek tomu je to prekvapivá správa, že takýto človek s takouto povesťou sa stáva policajným prezidentom, ale tu by som tiež skepticky skôr vyčkával, čo sa bude diať ďalej, lebo on je jednak dočasne vymenovaný. Jednak my vieme, že pán Šutaj Eštok hľadal, a už som mal informáciu, že aj našiel nejaké iné meno, išlo policajta, ktorý pracuje v SIS-ke, ktoré napokon padlo, lebo sa nemali dohodnúť. Hovorí sa aj o iných menách z takejto okruhu ľudí z okolia Kaliňáka alebo pani Sakovej, ktorí boli tiež oslovení. A oni to vraj odmietali. Čo svedčí o tom, že Šutaj Eštok sa dopustil takticky obrovskej chyby, keď sa ujal ministerské funkcie, že nešiel na to nejak sofistikovane, premyslene, inteligentne, ale šiel na to ako buldozer, že okamžite, bez udania dôvodu a bez toho, aby sa skontaktoval s úradom pre ochranu oznamovateľov, postavil mimo služby Čurilovcov, o ktorých sa vyjadroval už tesne pred voľbami, že ich treba vyhnať, že by mali odísť z tejto krajiny, akože mimoriadne agresívnym spôsobom. Rovnako agresívne sa vyjadroval aj potom, že keď bolo to prvé rozhodnutie sudcu, ktorý zmenil, vydal predbežné opatrenie v prípade viceprezidenta pána Kiša, tak on začal hovoriť naozaj neuveriteľné vety na ministra vnútra o tom, že by mal byť disciplinárne stíhaný a podobne. Ale za čo sa už ospravedlnil. Za čo sa už potom neskôr musel ospravedlniť, lebo ten odpor aj zo strany sudcov, ktorí proti tomu protestovali, bol masívny, dokonca aj zo strany niektorých sudcov, ktoré sú v súdnej rade skôr na strane novej moci. Takže on išiel na to, by som povedal, až húvácky. Vyvolal to nejaký protitlak. A preto ja a toho sa možno zlakli. Ja som si vtedy pomyslel, že on bude mať dosť veľký problém nájsť nejakého formálne menej problematického človeka, aby viedol policajný zbor. A zjavne sa to aj dialo, že on naozaj sa očakávalo, že on relatívne rýchlo príde s tým menom, ale sa to naťahovalo. Asi je naozaj pravdivá tá interpretácia na základe tých klebie, čo máme zo zákulisia, že viacerí mu to odmietli. Prečo pán Solák na to pristúpil? To je zaujímavá otázka. Už sa teším na prvé rozhovory novinárske s ním. Myslím, že aj my ho požiadame o rozhovor, aby sme ho bližšie spoznali a jeho uvažovanie. Stále hovorím, že neviem, do akej miery je to nejaké predbežné opatrenie, teda nejaká predbežná nominácia alebo definitívna nominácia, alebo zatiaľ nemá ísť do výboru, je len dočasne vymenovaný. Takže toto ešte by som vyčkal pár týždňov, ako sa to vykryštalizuje. Ako vidíme, ten zápas o právny štát je v plnom prúde. S rôznymi zaujímavými odbočkami, zákrutami a zápletkami. Budeme to pozorne sledovať aj ďalej v tejto chvíli. Veľmi pekne ďakujem Lukášovi Keklákovi a Martinovi Janusovi za debatu v redakcii. Ďakujem aj vám za priazeň a teším sa na naše ďalšie diskusie.